čas. Prosím, pane. Už vyšla na nebo moja šťastná hvězda. Nevím, pane, zase jich je tam najmenej 10. James, ty maďarský moreplavec. Já se tě nepýtám, kolko jich je, ale či je tam aj ta moja. No, v tom případě si myslím, pane, že už tam určitě bude. Akurát nevíme, že kde. Mal jsem to v horoskope, James. Dnes vyjde vaša šťastná hvězda. Ak můžem nesmelo a bezočivo podotknout, pane, tak to bylo před pol rokom, keď jste to čítali. No a? Aj tak nemáme večer čo robiť. A okrem toho, já nechcem žltú, já chcem zelenú. Škoda, že nechcete červenú, pane. Tých by sa ešte v hladomorní zopár našlo. Aj s baranicami. Červené baranice. Pamätáš sa, ako mi ich tí chlapíci so samopalmi nechceli predať? Áno, pane. Potom ste im dali 3 roky na rozmyslenie. Nevydržali to zasraní. Zostalo mi všetko. Čo myslíš, James? Má aj Fusakel svoju šťastnú hviezdu? Možno mal, pane, kým vás nestretol. A možno uvidíme lietajúci tanier alebo UFO. Podaj mi ďalekohľad, James. Netvár sa tak šľahnuto. Prepáčte, pane, to mi iba zamrzla polovica tváre. Skvelá vecička, tento ďalekohľad. Ešte, že ho Koperník vynašiel. Áno, pane, bolo to približne v tej dobe, keď Galileo objavil Ameriku. James! Ty nadopovaný šachista. Chceš naznačiť, že neviem, kto bol Galileo? Kdeže, pane, vy to určite viete. Samozrejme, že viem. To bol ten, čo nakoniec zreval kráľovstvo za koňa. Áno, správne, pane. A keď si na ňo sadol a naštartoval, tak zakričal a predsa sa točí. Literatúru mám v maličku, James. Veď v skutočnosti som to bol ja, kto nakreslil Monu Lízu. Blahoželám, pane. Potom by ste teda mohli konečne povedať, prečo sa na tom obraze tak vyškiera. Ty myslíš ten úsmev? Keď som ju maloval, rozopli sa mi gáče. Prepáčte, pane, tomu neverím. To by sa smiala na celé ústa. Veď sa aj smiala. Tak som ju ovalil kutáčom po hlave. A potom som ju nakreslil. Skvelá technika. Tuším impresionizmus. Neviem, čo to bolo, ale techniku nemala zlú. Chudera. Musel som jej zastreliť muža. Chcela mať z neho aniela. Aj s krídelkami? Ťažko. Keď padal z veže, ani nevzlietol. Nie, že by sa mi tie hviezdy nepáčili, pane, ale o chvíľu tu už kompletne zamrzneme. Ty si ale chytľavka, James. Nič nevydržíš. Prebačte, pane, asi ste chceli povedať cintľavka. James, ty prechorený baleťák. Háda ma nechceš poučovať.
Romeo a Julia sa dívali na hviezdy celé roky. A ty nevydržíš jeden večer. Keby tu bola Julia, možno by som vydržal, pani. No, veď vieš dobre, že ju upálili, keď sa Romeo podrezal. Ale najprv sa otrávil. Kto? Julia? Ale nie, pane Romeo. A ona si myslela, že je mrtvý, tak sa upálila. Alebo naopak? No, túto verziu nepoznám. Musíš mi niekedy porozprávať, James. Neviem, či to bude možné, pane. Ja už naozaj zamrzám. Hovoril som ti, poriadne sa obleč. A ty si vezmeš iba kravatu. Ak im dovolíte, pane, mal som aj ostatné, ale ráčila vám byť zima, tak ste sa rozhodli, že vám to požičiam. No, ale to bolo od teba pekné gusto, James. Zrejme ste chceli povedať gesto, ale aj tak vám ďakujem, pane. No, čo ja za to môžem, že tá moja hviezda ešte nevyšla? Keby sme aspoň vedeli, ako vyzerá, pane. Ja si myslím, že viacej ich tam už nepríde. A čo keby ste si jednu vybrali, pane? Myslíš? A ktorú? A čo tamto vľavo hore, pane? Taká malá! No to mi je načo? Zase si zo mňa robíš našich 9. Žiadna nie je väčšia, pane. A čo tamto tá najväčšia, James? No, je to síce mesiac. Ale pri dobrej vôli to môže byť aj vaša hviezda, pani. No, vidíš. A nemohol si to povedať hneď? Celkom pekná. To bude fusakel čumie. Keď mu zajtra pri obede ukážem. To teda bude, pane. No, v poriadku, James. Tak ideme domov. Hej, tak si už nejaký čudne bielý. A tu máš. Vezmi si moju ponožku. Môžeš ju použiť ako šál. Aby si mi náhodou neprechladol, vieš?